Ahojte, opäť sa vám hlásim z Chorvátska, tentokrát je to z obľúbenej dovolenkovej historickej destinácie z mestečka Pula. Hlásim sa vám z úplne nového luxusného 5-hviezdičkového hotela Monumenty Heritage Hotel & Resorts. Tento hotel otvorili iba v máji tohto roka a už dnes viem povedať, že o rok, možno o 2, bude veľkým konkurentom všetkých hotelov, ktoré sa na Istrijskom polostrove nachádzajú. Tento hotel, hneď keď do neho zavítate, tak všade vonia novota, pretože je nový, ale všade vás víta milý, usmievavý a hlavne profesionálny personál na recepcii, v bare, v reštaurácii, vo wellnessku, na pláži. Dokonca mali sme tú česť, že sme stretli aj samotného hlavného manažera tohto hotela a mali sme možnosť s ním prehodiť pár slov, takže naozaj akože všade je tu cítiť takú príjemnú atmosféru a to, že tie služby sú naozaj na vysokej úrovni, tak to všetko dotvára práve to, čo ten 5-hviezdičkový hotel má mať. Samozrejme, je tu aj niekoľko menších nedostatkov, ale na čokoľvek sme upozornili, tak všetko sa hneď snažili odstrániť a môžem povedať, keďže sme cestovali s deťmi, tak sa snažili naozaj nám vo všetkom výjsť v ústretí. Ak sa sem chystáte, určite si objednajte pobyt priamo cez stránku hotelmonumenty.com, pretože aktuálne tam majú skvelú uvádzaciu akciu pri príležitosti otvorenia hotela, kde základná izba bez balkóna v historickej časti hotela vychádza o 374 € za noc. Cena zahrňa aj raňajky, je to pre 2 osoby, takisto získavate ako bonus skorý príchod, neskorý odchod, možnosť získať vyšší level izby, pokiaľ bude teda tento typ izby voľný, takisto vstup do wellnesska a 50 € kredit na každý deň. Tento kredit máte na izbu, nie je to na osobu, ale 50 € na izbu. Tento kredit môžete použiť v reštaurácii alebo na služby wellness centra. Takže ako úplne, že 374 € za noc je skvelá cena na 5-hviezdičkový hotel. Jedlo výborné, raňajky boli chutné, široký výber, pláž nádherná priamo pred hotelom, jednak s veľkými platňami, tá je úplne, že priamo pred hotelom, alebo z boku hotela je nádherná s malými kamienkami, skvelá pre rodiny s deťmi, wellnessko parádne, vonkajší menší bazén, krásna reštaurácia, výborné jedlo, skvelé drinky hore v lobíčku, takže toľko, len pár slov na úvod a tešte sa na veľkú recenziu, ktorú prinesiem o pár dní. Ak dáte like, potešíte a odber poteší najviac.